Čaute, moje meno je Danko a ja vás vítam u nového videa z Brawl Stars. A dneska máme zase Brawl Stars drop, ktorý je rare, super. Dáme si to potichšie. Máme free shop. OK. Dobre, máme jackpot, to je super. 50 kreditov. Questy. Môžeme ísť rankedy. Tak dobre, pôjdeme rankedy. To bude prvá naša hra a musíme ich vyhrať 5. To by mali zbotiť túto hru. A máme... Aha, ja som zabudol. No dobre, si musíme dať Darila. No dobre. Tak, to by nemal byť problém toto. Na kúsok máme lagy. Dobre, počkajte, si zapneme dáta. Dobre, ma to vyhodilo z hry. Ale to nevadí. No dobre. Dúfam, že sa mi to nebude sekať, ale nemalo by. No čo som urobil? No dobre, tak toto už by som tu mal dať. Áno. Dobre, tak je 1-1. Tak, toto nemôžeme prehrať, ľudia. No dobre, tak sme vyhrali, to je super. No dobre, super. Epic. OK, máme Epic, 200 coinov. Máme Tyrdio, aha, tak ne. Mi dáva Šimon invite. No, ako môžem ísť s ním. Ale dobre, dáme si Jackie. Tu, áno, som v mojom klube, ľudia, kde mám hlavný účet, ale napíšem, že toto. Natáčam video. Dobre, som napísal, že natáčam video. Tak uvidíme. No dobre, má 422 pohárov a ja mám asi 20 alebo koľko. No tak to chvíľu počkáme. No konečne. Tak skúsime jednu hru s Šimonom a uvidíme, že ako. Šimon má gold, to som mu pomáhal dať, takže to vieme. Dobre, ideme na stred. Dobre, máme 2 faure. Tak. Dobre, tak asi on to nezobere. Tak musím ja, no ale musíme dávať pozor. Áno, presne na toto. Tak Šimon teraz zomrel. No ale už ja mám málo HP. Ale dobre, toto som nemal šancu, ľudia. Tak ako bohužiaľ. Ako... Vidí, že má málo pohárov, no dobre, to nevadí. Čo je? Tu musíme toto urobiť. Tak a mu dáme, nech si dá. To je jedno koho, napríklad Dynamajka. Mám Moldy Majka. On bol ináč za 39 gemov v shope. Takže to sa veľmi oplatí. Mytický skin za 40 gemov, tak... To je dobre, tak tu by mali ísť boti. Dobre. Máme jeden power cube. Tu je druhý.
Tak. Tu sú ďalšie. Aj tie sú tu. No. Tu je Grey a ako sa volá? Charlie. Tak si nabijeme strely, dobre. Všetko mu vyžieram ako sadu. Ale... No dobre, to nevadí. U mňa typek. Dobre. Kill, jeden dead. A kde by mohol byť jeho asi tak teammate? No dobre, tak ho zabil Sofiu. Máme 4 kill, super, super. Dá play Eigen, tak dáme aj my play Eigen. OK, tak hneď tu máme 3 powere a to sa nám zdieľa dosť. Ich zobere sám? No dobre, tak ich zoberajú sám asi. A tu je Penny, tak idem tu ku Penny. Dobre. Penny nemala šancu. A pozrime si stred. OK. Tak. Toto bolo veľmi ľahké a aj veľmi rýchle. To tak vyzerá, keď hrajú boty. Tak urobíme raz, dva questy. Tak dobre, sme si zmenili quest na rankery, máme ešte horšie, lebo táto mapa nie je. Ani toto. OK, máme nás tu a tak to bude v pohode. A áno, sa zmenila mapa. Tak, uvidíme, že ako nám to tam pôjde. No dobre, tak ja ideme rovno na stred. Tak, dobre, super, super. A máme 4 power, keď sa nám toto podarí, áno, tak ich máme, sa nám to podarilo. A tu je Penny a Tick. Tak, ty teraz dostali riadnu. Tak, super. Tak, to sú dosť rýchle hry ináč, keď sú to boty. Ako je niekedy, keď sú reálni hráči, tak je tiež rýchla hra, ale to málo kedy. Ale toto už vyzerá, že je to trošku dobrý hráč. No super. Ešte jedna výhra a máme to, dobre, sme tier 39 a máme ešte 3 dní do konca sezóny a musíme dať tier 50. Tu nám chýba 11 tírov, takže keď splním tieto questy, tak bude tak bude už iba 10 chýbať ich a to bude dosť dobre pre mňa. Tak dúfam, že stihnem dojsť na koniec Brawl Passu, ale to pochybujem. Keď máme... No, keď zajtra dostaneme 4 questy za 500, tak to máme 2000 tých XP do Brawl Passu. To sú... ako sa volá? Dva tie... ako sa volá? V páse ako veci. No proste, itemy vo Brawl Passe sú dve a toto. Ešte potom dva questy, tak, keď urobíme, tak, no, 2 questy za 200, tak tu máme 400, tak, neviem, mi bude chýbať možno tak 4 alebo 5 tírov, aby som to dal, ale malá šanca, že by som to dal,
To je jedine, že by som si kúpil gémy, ale ja teraz fakt, že gémy nechcem kupovať. Tak dobre, bohužiaľ sme skončili tretí. To nevadí. Tak, čo tu máme? Stardrop. Rare. Dobre. Máme Rare Stardrop. Potom tu nemáme nič. Dobre, iba som si dal Jacky na Power 4. A teraz by nám to malo ísť lepšie. No dobre, už sme v hre a toto už sú reálni hráči. Ja to tak, no podľa mňa už vtedy sú reálni hráči, už keď majú toho Buzz Lighter, či jak sa volá. Tak ja už aj podľa toho, lebo ako bot, že by mal toho Buzz Lightera, ja budem volať Buzz Lighter, lebo ja neviem, jak sa volá, ale viem, že iba Buzz. Ako dobre, to nevadí teraz, to není podstatné. No, ale pochybujem, že bot by mal toho Buzz Lightera. Tak Šimon teraz tu dostáva. Tak. Skúsime teraz pušnúť Exita nejak. Ale nám treba vydodžovať. Tak ale Exit ide za stenu. Tak to urobil teraz chybu, ale pozor. Som neudol, ako sa volá ten nový Bravor. Sme skončili, ľudia. Tak. Zase sme tretí. No neviem. Čakajte. No dobre, tak bohužiaľ som ho level. Ideme si urobiť rýchlo questy. A potom môžeme si v nemke tak zahrať. Uvidíme. No dobre, toto by som mal vyhrať. A pôjdeme so stôlom. Tak. Toto rýchlo si zahráme. Dobre, nie, tak teraz som zabudol, že ako sa volá, že má málo HP. Tak som skoro zomrel. No dobre, tu je Jean, tak iba traja ostali. A mi môžete napísať do komentáru, či zajtra na Silvestra máte vy nejaké petardy alebo niečo, nejakú pyrotechniku. Ak áno, tak mi napíšte do komentáru, lebo ako ja mám, ale mám iba také slabé petardy. No dobre, môžeme dať invite Šimonovi, keď si chce so mnou zahrať. Dobre, tu máme Stua. A kúpime si nejaký skin, alebo nie? Neviem. Alebo nie, ja si nekúpim žiadny, lebo neviem, Dynamite má tu aké skiny. Ja mám toho napríklad. Toho mám. No, kebyže napríklad si našetrím, aby som mal Dynamite, i ten si môžeme kúpiť. Dobre, tak Šimon je už offline, bohužiaľ. Tak ideme dať 5 vínov a uvidíme, že ako dlho mi to bude trvať. Dúfam, že čo najskôr to dám. No dobre, tu nie je zlý spawn, tak poďme na to. Tak dobre, som dal omylom exit. Dobre, máme super rare. Dobre, zase super rare. 30 kreditov, 43 pohárov. A máme ešte dvakrát musíme vyhrať. A dobre, teraz som vyhral poslednú hru. Máme quest, super, máme všetko hotové. A sme tier 40.
kebyže mám Brawl Pass, tak už by sme to mali asi zrejme. No dobre, tak jak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček aj komentár môžete, tak ja sa budem na vás tešiť do ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!